Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes vás vítam pri štvrtom videu v poradí zo svojej série Jesenný mesiac monitu na mojom channeli. No a už sme stylovali karované nohavice zo sekáču a dnes budeme stylovať tieto koženkové nohavice, ktoré mám tiež zo sekáču z Humany. Stali ma myslím, že 5 eur. A nedokážem uveriť, že mám konečne koženkové nohavice. Dlho som hľadala koženkové nohavice, žiadne som nemohla nájsť. Buď to mi boli príliš veľké, alebo malé, alebo boli moc teplé, alebo tenké, alebo proste nedalo sa v nich vôbec hýbať. Keďže si v nich sadne, tak by som umrela. A tieto sú práve tak fajne, že sú síce aj voľnejšie, ale zároveň sú pohodlné, majú takú krásnu hnedú čokoládovú farbu. A sú celkom high-waisted, na pase sú úplne super. A tuto na boku majú zips, takže ani nemáte žiadne zipsy, ale teda akože gombiky vpredu. No a strašne sa tešila, keď ich budem môcť konečne nosiť, takže vlastne stále sa teším, nemyslím, že je ešte dostatočne zima, pretože oni majú zúmer taký trochu teplejší materiál, ale práve budú možno super aj na zimu, že majú zúmer také akoby vyhrievanie. Takže tu máme prvý outfit, mám na sebe teda tú košelu, ktorú ste už mohli vidieť v nejakom videu, má na sebe také ako kvetinky, je tmavomodrá. A má to taký ten peplum top, že má vlastne v páse gumičku a z toho je taká akoby sukňa. Vzadu má taký celkom veľký výstrih, neviem, či to uvidíte, taký večkový výstrih na tej košeli vzadu. A teda môj teddy bear kabát, nová kabelka zo Sinsayu. Tento kabát, tú kabelku v podstate ukazujem asi takmer v každom videu tento týždeň. A teda tie nohavice, ktoré sú úplne super, ako topánky som znova zvolila moje nové topánky z Deichmannu kotníkové čižmy, ktoré budete mať nalinkované dole, ak ešte majú, pretože rozhodne stoja za kúpu. No a to teda prvý outfit, ktorý je trochu elegantnejší, ale práve som vám chcela ukázať. Mám tu všetky možné druhy topov znova k tým nohavicám, aby ste videli, že sa to dá nosiť úplne ku všetkému a že koženkové nohavice sa dajú vynosiť do všetkým a že zjavne nemusia byť čierne, aby šli ku všetkému. Ja som chcela čierne koženkové nohavice, ale keď som si vyskúšala tieto, tak som povedala, že tie proste musí mať, až pôvodne som zo Stradivariusu, ale už som ich na stránke nenašla, takže znova nalinkujem niečo podobné, alebo niečo podobné určite nájdete. No a to je teda dnešný prvý outfit. Musím sa priznať, že na tento outfit som sa tešila úplne najviac, pretože keď som si kúpala tie nohavice, už som videla, ako ku nej budem nosiť veľké oversize mikiny a sveter, čo je úplne moja vec. Toto vám rozhodne ukážem aj bez toho kabata, aby ste videli tú mikinu, pretože je pecková, ale znova som zvolila z Deichmanna kotníkové čižmy, tentokrát je staré, oni majú také pracky na boku, takže pôsobia tak trochu drsnejšie. A kabelku znova čiernu zo Sinsayu, táto je ináč úplne super, fakt do nej mestím absolútne všetko, nič sa v tom neprelieva a tak, takže možno pokiaľ hľadáte nejakú čiernu kabelku, kde nechcete minúť toľko peňazí, tak Sinsay je možno správna voľba, jediné čo, tak v lete mi tie ramienka pustili čiernu farbu na jedno biele tričko, čo nebolo úplne ideálne, ale vieme sa s tým vysporiadať, aby ste videli ten outfit aj bez tej bundy, tak je to takáto obrovská mikina, kde je napísané see you, čo ja vždy hovorím see ya a tak, a už ste to mikinu určite videli v nejakom hole. A s tými koženkovými nohavicami to proste vyzerá perfektne, podľa mňa štýlovo, farebne, toto bude tak comfy do školy. Už sa vidím, ako toto bude nosiť 24/7 a 7 dní v týždni non-stop. Non-stop do školy a kamkoľvek pôjdem. Je to cozy, potom to si viem zase rolák, kebyže chcem, a potom môžem byť len v tom roláku. Ale z toho mikino to vyzerá úplne božsky, len dúfam, že to bude môcť byť v tej mikine aj v škole a vyzerá takto, že mi nebude škola v tom moc teplo. Akurát som trošku hlučnejšia, lebo tie koženkové nohavice vydávajú celkom fajnové zvuky a aj tieto topánky koženkové vydávajú také takto vrzga ako koža. Takže budem trošku uvrzgená v škole, no ale však nevadí, končím magistra, môžem si dovoliť vrzgať. Ako tretí look, tu máme takmer full on Stradivarius look, pretože tie nohavice sú zo Stradivariusu. Tento môj obľúbený roll, a v tejto krásnej takej bežovej farbe, ale mám ho aj v čiernej zo Stradivariusu, možno, že si ešte objednám viacero veľkosti tento rok. A ten rollak má také úplne super rukávy, také vonkované. Čo je horšie, že to vonkovanie má ten rollak aj na spodku a tuto spredu ani nie, lebo tu spredu je dosť materiálu. Ale vzadu určite k tým nohavicám, chcete nejaké nohavičky, k
ktoré vám nezarezávajú do zadku alebo proste nemajú hrubé tie švy, aby to nebolo vidieť. A toto je hore trochu vidieť koniec toho trička, tým, že je také vonkované. Ale ja som si myslela, že tie nohavice nebudú vyzerať dobre, keď mám na sebe niečo obtiahnuté. Ale podľa mňa to vyzerá fajne, vyzerá to hore nejako zle, ani v týchto miestach to nerobí žiadne nežiaduce efekty. Takže podľa mňa super, znova mám k tomu tie staré topánky z Deichmannu, no a kabelku mám túto krásku, ktorú si tiež nemôžem nosiť do školy, ale často ju ťahám, keď idem doučovať alebo tak, a tá je tiež zo Stradivarius, to som si kupovala minulý rok na zimu a je úplne super a práve vyzerá dobre takmer úplne ku všetkému, aj tým, aké má farby, ale vyzerá super práve hlavne k bežovej, si myslím, a k hnedej. Takže to je ďalší, tretí outfit. Ďalší outfit má na sebe len toto biele tričko z Bershky. A určite by som si nadala nejaký sveter zase, alebo mikinu proste, ale v škole by som to mohla mať iba s tým tričkom. Znova je za to trochu vidno len toho trička, ale ja si ako myslím, že každý pochopí, že je to tým tričkom, že je to tam trochu je to vidieť, lebo v tých nohaviciach je vidieť úplne všetko. Znova túto kabelku, ktorá ide perfektne k tomuto kabátu, podľa mňa je super cool, ide farebne aj k tým nohaviciam a tento rok som si strašne zamilovala nielen jesennú modu, ale celkovo proste bežovú ako takú, proste svetlobežovú, tmavú bežovú a všetaké odtiene bežovej a hnedej a bielej a tak. A úplne to milujem, proste kebyže nemám tie čierne topánky, tak ani neverím, že som to ja, že skutočne nosím proste niečo iné ako čiernu. Ale úplne to milujem, s tým sa tom strašne šík a cool a extrémne sa mi to páči. A tento outfit celkovo proste, ja som vecí v škole tak cool, keď budem mať na sebe tieto koženkové nohavice a k tomu whatever, lebo to vyzerá cool úplne všetkým. Tento posledný outfit má dve varianty. Prvá je varianta typu idem iba vybehnúť do obchodu alebo idem proste nakupovať, nepotrebujem to mať so sebou veľa. Takže môžem mať sandolíver kabelku a znova tento kabát, tento boží sveter, ktorý mám z minulého roku z Mohita. Asi som ho tam kúpila za asi 8 eur, má v sebe ale aj vlnu. Má také balónové rukávy, ale tým, že mám v sebe vlnu, je kúše proste, ale ja potom vždycky nosím rolák, lebo má kúša aj tento vrch, ale s rolákom potom je to úplne super. Aj tak vždycky nosím roláky proste, alebo náteľníky pod svetre a mikiny v zime. Je taký celkom dlhší, takže vyzerá úplne super. A tento outfit si žiadal o tom, aby som tam dala moje topánky na opätku zo Zary s takouto haďou potlačou. Ja z tejto diaľky vôbec nevidím, koľko toho vy vidíte, ale hádam dosť. A tie sú fajn. Nie sú to najnepohodlnejšie topánky, aké som kedy mala, ale nie sú to ani najpohodlnejšie topánky, aké som kedy mala. Takže vám práve chcem ešte ukázať druhú verziu typu idem do školy, ale chcem mať opätky a že sa dá mať aj veľmi pohodlné opätky, na ktorých môžeme utíkať na vlak napríklad, keď to treba. No a to je teda verzia numero uno posledného outfitu. A druhá verzia posledného outfitu s veľkou kabelkou, aby som mohla ísť do školy. Ale chcela som vám ešte ukázať tieto bodky, ak ich vidíte, sú to kotníkové čižmy čierne na opätku z River Islandu. A tie sú práve úplne super, pretože majú ten opätok hrubý a tak akurát vysoký a hlavne sú extrémne pohodlné. Mne by v týchto pankách zo Zary nevadilo, že majú o niečo vyšší opätok, ale nie sú také pohodlné. Toto je úplne mega pohodlné, takže sa v tom úplne pohode dá bežiť na vlak, pokiaľ zrovna nestíhate. Takže to je druhá verzia posledného outfitu. Len aby sme to mali kompletne a aby som bola reálna, že reálne v tamtom do školy proste nepôjdem, lebo chodím vlakom, kebyže bývam kúsok od školy. I don't mind. Zvie sa tým proste chvíľu MHDčkov a tak, ale v tomto prípade, keďže dochádzam, to fakt nejde. No a to je odo mňa na dnes všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, určite nezahodite like. Ak by ste chceli viac mojich videí a zvyšné video z tejto série, nezabudnite sa dole prihlásiť na odber. A ja sa na vás budem tešiť znova pri ďalšom videu, ktoré bude posledné z tejto série a potom pri ďalších videách. Takže zatiaľ ahojte!